Veľmi často dostávam otázku, kam chodím na svoje outfitové kombinácie. Sledujem Instagram. Asi prevažne na Instagrame sledujem také profily, kde sa obliekajú ľudia, nielen ženy, ale aj muži, odvážne. To ma vie veľmi inšpirovať, hrať sa a skúšať, ako napríklad vrstviť na seba dve blúzky. Pretože áno, toto by len tak normálneho človeka nenapadlo, ale keď sa hráte s oblečením a naozaj skúšate to, čo skriňa dá, pretože takýto komentár mi minula jedna napísala na Facebook, asi si myslela, aký strašný hejt mi dala. A pritom ja som si tak povedala, že však má pravdu, ja sa naozaj obliekam podľa toho, čo mi moja skriňa dala. A najdôležitejšie je, keď už sa takto s outfitmi hráte a cítite sa v tom dobre, tak si do toho nenechajte kecať okolím. Pretože pamätajte na to, že vy sa obliekate pre seba. Má sa to páčiť najmä vám a nikomu inému. Lebo viete, koľkokrát aj mne ľudia píšu, že ja by som zmenila toto. A ja by som tam dala zase toto. A ja by som tú blúzku dala v inej farbe. No tak daj, keď si oblečeš ty svoj outfit. Pamätajte na to, že móda nikomu nikdy neubližuje. A preto je úplne jedno, čo si o tom hovoria ostatní. Presne preto som tam potrebovala tú druhú blúzku, lebo bez nej mi tu chýba asi trošku nejaký taký krčný element. A páči sa mi to takto oveľa viacej. Som to ja a je mi úplne jedno, čo si kto o tom myslí. Ja utekám.